Ahojte priatelia, volám sa Janka a na Cirkevnom gymnáziu Svätého Mikuláša som maturovala v roku 2013. Potom som išla študovať biológiu, chémiu na Univerzitu Pavla Jozefa Šafaríka do Košíc. A vrátila som sa na moje gymnáziu chémiu učiť. Ďakujem Bohu, že som mohla študovať práve na Cirkevnom gymnáziu. Ďakujem za kolektív, za spolužiakov, za kvalitných a dobrých učiteľov, za triedne učiteľky, ktoré som mala. Ďakujem za krásne aktivity, za každoročné duchovné cvičenia, za sväté omše. A čo by som možno tak odkázala? Nevyberajme si ľahké cesty. Lebo čo nič nestojí, za nič nestojí. Stále si vyberme cestu, ktorá je ťažšia. Lebo máme živého, dobrého Boha, ktorý nám pomôže kráčať. Lebo on o sebe povedal, ja som cesta, pravda a život. Tak už len posledné slova vďačnosti, že som mohla študovať na tak dobrú gymnáziu, akým je Cirkevné gymnázium Svätého Mikuláša. Ahojte!